Nájdi si pokoj, vypni všetko rušivé a dovol týmto slovám, aby ťa viedli. Nájdi si miesto, kde ťa nikto nebude rušiť. Sadni si alebo si ľahni tak, aby tvoja chrbtica bola prirodzene vystretá ako anténa spájajúca zem s nebom. Dnes nejde len o meditáciu. Ide o tvoju suverenitu. Si bytosťou, ktorá prekračuje hranice, bytostne prepojenou s univerzálnym zdrojom. Zatvor oči a vnímaj priestor okolo seba. Nie je to prázdnota. Je to živé pole možností, kde sa tvoja mužská sila, tvoj zámer, stretáva s tvojou ženskou silou, tvojou intuíciou. Dovol svojmu dýchu, aby sa stal rytmom, ktorý ťa ukotvuje v prítomnosti. S každým nádychom prijímaš svetlo, s každým výdychom prepúšťaš všetko, čo patrí minulosti alebo očakávaniam iných. Si tu. Si vedomý, vedomá. Si pripravený, pripravená. Tvoje vedomie sa teraz rozširuje, prekračuje hranice fyzickej schránky a spája sa s priestorom, ktorý je plný čistých, ešte neprejavených možností. Väčšinu života sme boli učení hľadať pravdu v slovách, v médiách, v názoroch autorít. To je starý spôsob. Tvojím najpresnejším prístrojom na meranie pravdy je tvoje telo. Je to chrám, v ktorom sa stretáva nebo so zemou. Je to archív tvojich skúseností a zároveň najrýchlejší detektor lži. Vnímaj. Sústreď sa na svoje fyzické telo. Prejdi pozornosťou od chodidiel až po temeno hlavy. Vnímaj napätie, vnímaj uvoľnenie. Pomysli na informáciu alebo situáciu, ktorá ťa momentálne zamestnáva. Teraz si polož otázku. Je toto v súlade s mojím najvyšším dobrom? Sleduj odozvu. Ak je to pravda, tvoje telo zareaguje uvoľnením, hlbokým nádychom, pocitom expanzie v hrudníku, ako by sa priestor okolo teba otvoril. Ak je to manipulácia alebo lož, tvoje telo sa prirodzene stiahne, v hrdle alebo v žalúdku pocítiš nepokoj, chlad alebo tlak. Toto je tvoj kompas. Dôveruj mu viac, než akémukoľvek vonkajšiemu zdroju. Keď sme zaseknutí v starých vzorcoch, naša myseľ sa točí v kruhu a hľadá logické odpovede, ktoré nás len ďalej zväzujú. Použijeme metódu kvantových otázok. Tie nežiadajú odpovede z minulosti. Tie tvoria priestor pre nové možnosti. Opakuj tieto otázky v duchu a vnímaj, ako sa mení energia v miestnosti. Komu to patrí?
všetky ťaživé pocity, strach z budúcnosti, pocit viny a tak ďalej. Väčšina z nich nie je tvoja. Sú to balíky emócií, ktoré si prevzala od okolia, z rodovej línie alebo kolektívneho vedomia. Pusti ich späť tam, kam patria. Druhá otázka. Čo je tu pravdou, ktorú som doteraz odmietala vidieť? Pýtaj sa to, keď cítiš, že niečo nie je v poriadku, ale nevieš to pomenovať. Vesmír ti ukáže pravdu, ako náhle si ju dovolíš prijať bez strachu. Tretia otázka. V čí prospech sa toto deje? Keď vidíš diskreditáciu iných, nespravodlivosť alebo umelo vytváraný chaos, táto otázka okamžite roztrhne oponu. Kto profituje z toho, že si v strachu alebo hneve? Štvrtá otázka. Aké energie, priestory a vedomie si môžem dnes vybrať, aby som vytvorila niečo úplne iné? Toto je tvoja tvorivá sila. Každý deň si na novo volíš svoju realitu. Pozri sa na vzorce, ktoré sa v tvojom živote opakujú ako zaseknutá platňa. Možno ide o vzťahy, kde sa cítiš nedocenený, nedocenená, alebo o situácie, kde sa cítiš ako obeť okolností. Vidíš tie neviditeľné nitky, ktoré ťa viažu k týmto zážitkom? Sú to staré karmické zmluvy, ktoré už vypršali. Sústreď sa na svoje srdce. Cítiš tam to jemné chvenie? To je tvoja autentická sila. Predstav si, ako svetlosť tvojho srdca tečie ako zlatistý prúd do týchto väzieb. Vidíš, ako sa rozpúšťajú? Nie sú zničené bojom. Sú jednoducho rozpustené v pochopení. Povedz v duchu. Ďakujem za túto lekciu. Pochopila som ju. Prepúšťam ju v láske. Moja cesta je odteraz cestou vedomého tvorenia, nie odčiňovania minulosti. Cítiš, ako sa tvoje ramená uvoľňujú? Ako sa tá ťažoba mení na čistú energiu? Teraz, keď je tvoj vnútorný priestor čistý a pripravený, začneme prepisovať kód, ktorým funguješ. Tvoje telo sa mení. Už nie si viazaná na starý systém. Bojuj alebo uteč. Predstav si, že každá tvoja bunka sa stáva ľahšou, jasnejšou, viac priehľadnou. Tvoje DNA sa reštartuje. Vpisuješ do seba kódy novej éry. Autonómia. Bezpodmienečná dôvera v zdroj. Kryštalická jasnosť. Nie si už viac uhlíková bytosť závislá od vonkajšieho paliva. Stávaš sa kryštalickou bytosťou, ktorá čerpá energiu priamo z pola. Cítiš, ako sa tvoje vibrácie zvyšujú?
Toto je tvoj nový operačný systém. Všetko, čo bolo predtým ťažké, sa teraz mení na energiu, ktorá ti slúži. Tento proces by bol neúplný, ak by si nebola ukotvená v hmote. Gaia, Matka Zem, pulzuje spolu s tebou. Cítiš jej rytmus? Je to rytmus vzostupu. Rytmus, ktorý neustále mení tvár tejto planéty. Predstav si korene svetla, ktoré vychádzajú z tvojich chodidiel a prenikajú hlboko do srdca planéty. Si v bezpečí. Si podporovaný, si podporovaná. Gaia ťa prijíma takú, aká si. Ako suverénnu bytosť. Nemusíš čakať na povolenie od systému, od spoločnosti, od nikoho. Ty si zmenou, ktorú tento svet potrebuje. Tvoja vibrácia je tvojou najväčšou prácou. Keď otvoríš oči, svet bude vyzerať rovnako, ale ty sa naň budeš dívať inými očami. Dnes vieš, že tvoje telo ti vždy povie pravdu. Dnes vieš, že máš otázky, ktorými rozbiješ akúkoľvek manipuláciu. Dnes vieš, že si architektkou vlastnej reality. Tvoja cesta sa nezastavuje pri meditácii. Táto meditácia je len tvojím resetom. Keď sa vrátiš do svojho bežného dňa, všímaj si, ako reaguješ. Keď ucítiš starý vzorec, zastav sa. Použi otázky. Uzemni sa. A pamätaj, si silnejšia, než si kedy myslela. Ako sa cítiš po tomto kompletnom procese? Táto meditácia je teraz tvojim nástrojom. Odporúčam ti, aby si ju v duchu prešiel vždy, keď pocítiš, že svet okolo teba začína byť príliš hlučný.